Čau, ho, čo robíš? Nič. No, ja som ti chcel len povedať, že si strašne super, že si sa ponúkla, že so mnou pôjdeš na tú stužkovú, vieš. Len Lea nakoniec súhlasila, že pôjde so mnou, ako to malo byť pôvodne, tak by som išiel s ňou, ak to nevadí. Ale Miro to vymyslel. Áno, že ty môžeš ísť s niekým iným, vieš, a môžeme tam ísť všetci spolu. Aha. A aj viem s kým, s Igorom, poznáš ho? No. Z mojej triedy, Iči. Nie, nepoznám ho. No úplne super chalan, tak on nemá s kým ísť a on by s tebou išiel, keď chceš. Vy čo riešite však? Ja som tam aj tak nejak extra nechcela ísť. Nie, ja som myslel... Nie, však ja som ti chcela len pomôcť, Miro, aby si sa necítil trápny, že tam pôjdeš sám. Aha. Toho Igora ani nepoznám a ani ho netúžim spoznať, sorry. Dobre, tak v pohode teda, keď nechceš, tak ja mu poviem a snad si niekoho nájde. Kto tu nemá čo robiť, tak nech sa páči von. Dovidenia. Dobrý deň. Dobrý. Tak, podľa presného času by nám malo o 10 sekúnd zvoniť. Pohode. 3, 2... Áno!